my máme za domom cintorín. To je praktické. Tak tam bol... A raz som si bol požičať kríž jeden. Z cintorína, z nejakého hrobu? Hej. Ale, si bol požičať si? Ale on bol zlomený. A koho si sa pýtal, keď si ho požičiaval? Koho som sa pýtal? No, ale... No nikoho som sa tam pekne pomodlil, som si zobral kríž a potom, že ho vrátim, lenže ja som mu zabudol vrátiť. A on bol taký zlomený, a že ja ho aj opravím potom a ja som ho zabudol a nechal som ho vo svojej dielničke tam za doskami a potom normálne ma strašilo v noci. Áno? A to ako vyzeralo? No takže, raz sa mi stalo, že som spal a niečo, to sa tak povie, že ťa priľahne. A to bolo, že som spal a na mňa niečo tlačilo. A vedel som, že to je... Majiteľ kríža. Počkaj, ale to... Ja som sa strašne bál a vedel som, že... A potom som sa tak uvoľnil a že... A vedel som, že toto je to, že zomieram. Aha. No, že to je to, že zomieram, tak som zomieral. No a nič, potom som sa zobudil celý mokrý. Počúvaj, a potom, potom som, a že teraz už musím vrátiť ten kríž. Ešte som ho nevrátil, potom som o týždeň prišiel domov zas, teda, lebo to už som bol na vysokej škole. Ja rozumiem, rozumiem. A prišiel som domov, otvoril som dvere, na mansardke som býval, a prišiel som a len som si sadol a niečo bolo divné. A nevedel som, že čo, a len taký vietor cez okno, že pozriem sa vonku a tam svietil sa v dome smútku. Ja hovorím, že joj, ty, vieš, že... Tak som len tak sedel a že... A nevedel som sa pohnúť, že čo mám urobiť. A dvere, ak boli otvorené za zrúbe, že... A také sklo bolo, vyrazilo to, to okno, to sklo. Som takto prebehol cez to sklo domov, za, akože k mame. Ano. Som si ľahol. Áno, a už si bol na vysokej škole. Už som bol na vysokej škole. A som povedal... A teraz ju priľahlo, hej? Teraz... Ja som povedal, že mama, že strašne sa bojím a že mami, že chodia sa tam pozrieť. Ja jej vykám, vieš, mame. A ona, že... Naozaj, ty vykáš mame? No. A že mami, chodia sa tam pozrieť. A mamka, že... No určite. A vrátil a si ona... už ten kríž, prosím ťa? Hej, už som vrátil. OK, takže... Ale počkaj, ale to bolo také, že... Ty chceš ísť na autobus, ja akože... To neboli len tieto, vieš, tieto zážitky, ale to bolo aj to, že keď nám odmala mama hovorila také veci, že ona išla o pol tretej na družstvo a tam akože si varila kávu a zrazu niekto zaklopal jej na dvere. A to bola kráva, či si nedám mlieko? Počkaj. Nie. No. Nie. Tak, prišli dve babky, ktoré poznala, a mala stále problém, že však tá jedna... Je mŕtva. Je mŕtva. Ale hovorila, že... Ale veď čo, dáte si čaj? Počkaj, ale fakt. Tak im navarila čaj a tá druhá, tak dačo, že ani sa nerozprávali, dopila kávu a že už že musím ísť že do roboty. Že na bicykli ona chodila do roboty. Tak išla do roboty, oni že odišli, ale že išli cez plot takto normálne, že rovno na cintorín a tá babka na druhý deň zistila, že ona zomrela, tá druhá, čo bola živá. Čiže obidve boli mŕtve. Hej. Ale to ja doteraz neviem, či to mamka vymýšľala. Ja by som tomu a zase ako... Ale ja tomu verím naozaj. Ja tomu tiež verím, takéto veci sa dejú a rozhodne je dobre, že im ponúkla čaj.